ťažko brániť Američanom. Tu sa pozeráme na zatiaľ prvý gólový moment tohto stretnutia. V 15. minúte skóroval Kreider. Všimnime si defenzívnu prácu najskúsenejšieho Rakúšana a kapitána Unterlugauera. Asi podcenil ten súboj. Nepodcenil, ale jak hovorím, ten hráč americký šiel dlhšie, viedol puk, rakúsky bek išiel pozadu a mal potom problém to urobiť, ale myslím, že tam bola trochu chyba aj brankára. Áno, rakúsky brankár Jürgen Penker prežíva leckej listiny nezapísal, ale podarilo sa to jeho spoluhráčovi Wheelerovi po perfektnej akcii, keď si narazil puk so Stepanom a druhýkrát prekonal Jürgena Penkera. Američania teda strelili mimoriadne dôležité dva góly a ukazujú nám, že aj napriek tomu, že nie sú dlho spolu a že nemali možno čas na to, aby sa zohrali, že s pribúdajúcim časom zápasu sú stále lepší a lepší.